Ako som vám slúbil, tak dneska sa trošku pozrieme na tú saturáciu a čo to robí celkovo s tou fotografiou. Ako iste viete, je tam taký ten magický slider, ktorým hýbete a trošku sa vám máte potom výraznejšie tie farby a také sítejšie. A musíme sa pozrieť na to, že vôbec, čo je to tá saturácia vo všeobecnosti v definícii, že čo nám to s tou fotografiou robí. Lebo to není iba o tom, že posuniem tento slider a budem to mať teraz farebnejšie. Áno, vo výsledku to teda tak robí, ale poďme sa na to pozrieť tak trošku odborne, takže poďme sa switchnúť do programu Capture One alebo v akomkoľvek inom robíte. Tak, ja teda upravujem tie fotky vo formáte Capture One, takže tu si zoberiem túto fotku, čo som nedávno fotil, dám to na pôvodnú saturáciu, čo som dal nejakých plus 6 a urobíme si duplikát, čiže klon variant, aby sme si nezničili tú originálnu a môžeme si to vlastne celé vyresetovať, aby sme mali úplne čistú, čistú fotografiu, tak ako bola odfotená. Tak, pozrime sa na to. Máme tu nejaké farby, máme tu naozaj že výraznú modrú, tu na dole plus červené nohavice, tu nám máme bielu, tu nám máme čiernu, ale to nás až tak nezaujíma. Čo sa stane, keď to chytím a potiahnem? Z tej červenej sa stane ešte červenšia, bude sítejšia, výraznejšia. A keď to prehodím do minusu, tak som na black and white. Takom veľmi zlom black and white, ale to nám vôbec nevadí. Na to, aby sme pochopili, že čo musíme správne nastaviť, tak si musíme správne pochopiť prvá vec, čo nám to robí s tou fotografiou. Capture One, keď pridávate saturáciu, to je tento hlavný slider, tak má takú jednu veľmi dobrú výhodu, že on, keď saturáciu pridávate, tak bere iba tóny, ktoré nie sú saturované a od určitého levelu bere už aj tóny, ktoré sú prirodzene saturované. Keď to desaturujete, tak automaticky desaturuje všetko. Keď sa prekliknete tu na do správy farieb, dáte si Color Editor, vyberete si konkrétnu farbu, ktorú chcete, tak vtedy, keď pridávate saturáciu, bere nielen tie tóny, ktoré majú tú nižšiu saturáciu, to znamená ako keby, že v iných programoch pridávate Vibrance, tak tu na to robíte saturáciu a cez tento hlavnú saturáciu ako keby z začiatku pridávate Vibrance a potom už aj saturujete všetky farby. Na to, aby sme pochopili, čo je vôbec saturácia, tak sa prepneme na chvíľu do Photoshopu, kde máme takýto krásny graf. A tu je veľmi dôležitá vec, musíte si všímať hlavne tento kolor, to znamená celé RGBčkové, celý RGBčkový kód. Ako iste dobre vieme, každý jeden pixel našej fotografii je zakodovaný do RGBčka, to znamená red, green, blue. Sú to tieto tri odtiene farby, ktoré nám definujú celú fotografiu. Na to, aby sme to presne pochopili, si prejdeme každý jeden z týchto slajdrov. Čiže zoberieme si ukazovatko iba. A teraz sledujte tu na tento RGBčkový kód. Ja ho takto vysuniem vyššie, aby sme to mali v strede, nech nemusíte behať niekde. Teraz, keď začínam úplne na čiernej, tak vidíte, že tam mám RGBčko 0, 0, 0. To znamená, nie je tam žiadna farba ani z jedného kanálu. Keď prebehnem do čistej bielej, je tam RGBčko 255, 255 a 255. To znamená absolútne celá škála. Je to úplne jedno, na ktorú z tých farieb si kliknem, alebo na ktorú, z ktorej to idem nasemplovať. Úplne čistá čierna je vždycky nulová, čistá biela je vždycky čistá biela, kde to je. A teraz sa pozrite, čo sa začne stávať. Keď ja som na RGBčku, to znamená, ideme teraz čisto červenú a začíname s tým, že červená je 4 a green a blue je na 0 a postupne ako pridávam, jak sa posúvam, tak stále, dobre, občas mi to tam niekde uletie, lebo to nie je dokonalá grafika, je stiahnutá z internetu, je to pravdepodobne kvôli tým sekom, ale vidíte, že ten red sa mi pridáva a green a blue ostávajú na 0. Stále ostávajú na 0, až kým sa dostanem do polky tohto grafu a vtedy sa postupne začínajú dvíhať aj ostatné parametre ostatných farieb, preto aby som sa dostal k tej čistej bielej, čo je 255, 255, 255. Či vidíte, že jak sa mi to postupne pridáva. Čo je vlastne úplne perfektná vec, aby ste to pochopili. To isté máme so zelenou. Čiže tu na začínam, red je na nule, green a postupne pridávam. Dobre, sem tam mi tam vybehne nejaká jednotka, dvojka, ale to je presne kvôli tomu prechodu. A keď sa dostanem presne do polky, tak sa mi začnú postupne pridávať aj ostatné parametre, to znamená ostatné kvázi vlny z toho sfarbenia, aby mi to dalo tú čistú bielu. A to isté samozrejme sa nám deje aj s modrou, hej.
Čiže niekde od polky nám to začína a postupne musím pridávať. Čo nám to teda hovorí v saturácii? Saturácia nám definuje silu tej farby. Tá farba je vždycky definovaná silou toho svojho kódu, to znamená, to je silou tej jednotlivého odtieňu a jeho saturáciu, to znamená, máte saturáciu a intenzitu v tej danej farbe. Keď pridám saturáciu, čo sa nám stane? Čiže, poďme si tu pridať normálne, že saturáciu na maximum. Čiže pridám saturáciu na maximum a teraz si to prejdeme ešte raz. Čiže keď sa dostávam niekde sem, tak vidíte, že pôvodne som mal 136 a už som na 255, to znamená úplne síta. Áno, green a blue je trošku posunutý, to znamená, tam, kde som mal predtým green 22, teraz mám iba 3 a tam, kde som mal blue predtým 46, mám teraz iba 32. OK, to nás nezaujíma, lebo teraz sa to snaží dostať viacej do tých tmavých farieb ako keby. To je presne to, čo som mal pôvodne tu na to, znamená kvázi tmavšiu tú červenú a sitejšiu. Ale keď sa dostanem do týchto extrémnych, tak sa pozrite, čo sa stalo. Green a blue mi vysoko preskočili tie pôvodné nastavenia, čiže k tej 255-ke sa výrazne dostanem už skorej, tej magickej 255-ke. Čiže výrazne skorej to Čo nám to teda hovorí, čo nám to definuje? Definuje nám to, že ja keď pridávam saturáciu v úplne týchto highlightoch, tých prepálených tónoch, tak sa vlastne skoro vôbec nič nedieje. Lebo tu, keď si to pozrieme, tak sme skoro na veľmi podobných číslach. Akože posun z 233 posun na 233 z 227 je úplne že zanedbateľný, to isté vlastne v druhom kanáli. Ale keď sa dostávam do tých stredných tónov, tak práve tam mi pridáva tú saturáciu. To znamená, keď sa teraz dostaneme späť do Capture One, a ja pridám mu tu na tú saturáciu, tak si vidíte, môžete všimnúť, že v tých highlightoch sa absolútne nič nedieje. Absolútne nič. Ale pridáva sa mi saturácia práve do tých stredných tónov. Práve do tých stredných tónov sa mi pridáva tá saturácia, taká tá zaujímavá. Jak teda správne nastaviť tú silu tej saturácie? Ja hovorím vždy, že podľa oka, to je absolútne najlepšia mierka bajočko. Čiže čisto podľa oka treba nastaviť tú saturáciu. To je absolútne celé, čo potrebujete k tomu vedieť. Vrátime sa trošku naspäť a povieme si, že ideme si nasemplovať túto červenú botičku. Tak, a teraz pridáme saturáciu. Tak vlastne stane sa akurát to, že kým sme v nejakých nízkych hodnotách a teraz vidíte iba, jak zintenzívňujem jej silu. To znamená, to, čo bolo predtým tmavo-červené, teraz bude trošku viacej posunuté zase ešte do tej tmavo-červenej. A aby sa to vykompenzovalo, tak tomu automaticky zvýši trošku aj tú intenzitu, takože svietivosť. A to isté stredné tóny chytí. Ale v úplných highlightoch sa proste v zásade nič nestane. Čiže kedy používať naozaj tie extrémne presaturované fotky, to sú presne, keď máte takú nejakú vyváženú scénu, že máte ten krásnu gaussovú krivku, to znamená, máte pomalý nábeh, potom nám to vyskočí a potom to ide dovnútra. Vtedy je najlepšie mať práve tú saturáciu takú nejakú. Môžete dať aj silnejšiu bacha na to, aby to potom už nevyzeralo ako grafika, lebo veľa ľudí to strašne presaturováva. A to je býva taký najväčší problém. A druhá vec, čo ste si asi všimli, keď som to posunul do minusových čísel, je, že teda ja v tomto momente strácam tú saturáciu, to znamená, ja mu hovorím, že tá spoložka tej saturácie je úplne dole. Reálne s tým pádom on zruší jednotlivé parametre tých ostatných a to, čo malo predtým nejaký prívlastok, že malo to nejaký mix, to znamená, keď sa spremeneme späť do toho Photoshopu, to znamená to, čo sme mali predtým ako nejaký mix tých farieb, že bol tam, tu na keď si všimnete, že bolo to tam tak nejako rozdelené, napríklad tento bod 255, a keď to dám na nulu, na nulovú saturáciu, tak to mám všetko, môžeme ísť takto, aby sme to videli krajšie, tak vidíte, že toto je vlastne čistá biela, šedá, neutrálna. Absolútne ma to nezaujíma, to znamená, vidíte, že tá lomka potom je tam všade úplne identická. Čiže to je presne to, tá saturácia je pomer tých farieb jednotlivých kanálov RGBčka na tú silu, čo nám robí s tou výslednou fotografiou. Takže naozaj, že myslím si, že taká saturácia všeobecne tak v postprodukcii, treba to robiť s mierou, je dobre vedieť, aby ste chápali, čo to približne robí, ako to približne funguje, a to je asi tak všetko. Ja dúfam, že vám toto pomohlo, ďalší štvrtok, ďalší Postproduction Thursday a ja sa na vás už teraz teším. Čaute!